Takže ja som počítačka, ideme robiť najväčší pokus nášho života, ideme zmerať hmotnosť závažia na oscilátore. Záber na závažie. Takže to ja natiahnem, no to je Soňa, naša asistentka a kameramanka Baša. A toto je náhodný divák. A Ktorého fascinuje sympatizant vedy. Takže môžeme začať. 3, 2, 1. Bohužiaľ. Prvý pokus zlyhal. Čtyri, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Stojí napätý pohľad upretý na závažie. 18, 19, 20! 20. Aký je výsledok? 26. Zapisujeme toto číslo, ktoré zmení dejiny fyziky. 26. A toto je nástroj, dômyselný fyzikálny prístroj. Áno. Super! Tak, musíme sa s vami diváci. A môžeme spoliehať na svojich kolegov.